Čus ľudia, dneska to som ja. A teraz toto je pre YouTube, čo sa živí takouto prácou, čo kontroluje komentáre a takto. Ospravedlňujem sa vám, lebo ja som práve že nevedel, že od 13 sa má streamovať. Ja som to vôbec nevedel, hej. Takže teraz prestanem streamovať, môžem tie záznamy vymazať, pretože to som len skúšal, či to ide. Takže v nedeľu nebude stream. Stream bude v mojich 13 rokov, ľudia, hej. YouTube, ja sa ti veľmi ospravedlňujem. Ak tento short pozeráš, tak veľmi mi to je, veľmi prepáč. Lebo ja som nevedel, že od 13 sa má streamovať. To by bolo všetko. A prepáč YouTube. Čus. Ľudia, zistil som, jak tomu to nerozumiete, tak prepáčte. Ľudia, ja musím anglicky pre YouTube, pretože teraz som si to zistil. Dal som sa odvolať, aby to proste zmizli tie záznamy, takže ľudia, streamy nebudú 3 roky, ľudia. Musím mať aspoň 14 alebo 13 rokov na to, aby som mohol streamovať. No, a idem na tú angličtinu. YouTube, I'm so sorry and I'm recording to your life. Yes, I'm not a 13 years old kid. I'm 9 years old kid. I'm so sorry, YouTube. I don't recording to the life. I'm so sorry. Bye bye, YouTube. A čus ľudia.